Zdravím vás, priatelia. Viete o tom, že každá druhá rakovina je vlastný gól do vlastnej brány a 45% rakoviny je možno včas predísť správnou prevenciou a diagnostikou. Preto poďme spolu povzbudiť našich mladých vedcov, výskumníkov a onkológov na stránku nvr.sk, lebo dnešný výskum je zajtrajšia liečba. Buďte zdraví, priatelia. Dobrý deň, vitajte pri sledovaní ďalšej časti našej relácie Pacient, lekár, vedec. Dnes zavítame do Slovenskej akadémie vied. Zákonne ustanovená bola v roku 1953 a naplňa 3 misie. Vykonávať hraničný vedecký výskum, poskytovať technickú infraštruktúru aj iným organizáciám a aplikovať výsledky vedeckej činnosti do praxe. My teraz naplníme tú našu misiu a to je propagácia nielen vedy, ale najmä našich vedeckých pracovníkov. Ján Sedlák, doktor vied, ukončil štúdium biochémie na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v roku 1982. Odvtedy až dodnes je v Ústave experimentálnej onkológie, ktorého bol 8 rokov riaditeľom. Od roku 2016 je ústav spolu s ďalšími 4 pracoviskami súčasťou Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied, najväčšej verejnej výskumnej inštitúcie na Slovensku. Dnes sa doktor Sedlák primárne venuje práci v redakcii časopisu Neoplazma a činnosti v správnej rade nadácie Výskum rakoviny. V roku 2021 získal čestnú plaketu Slovenskej akadémie vied Dionýza Blaškoviča za zásluhy v biologických vedách, o rok neskôr medailu Slovenskej akadémie vied za podporu vedy a v roku 2023 striebornú medailu Prírodovedeckej fakulty UPJŠ v Košiciach za dlhoročnú spoluprácu pri výchove vedcov a organizovaní vedeckých podujatí. Dobrý deň, pán doktor. Zdravím. Možno to netušíte, ale vy ste autorom názvu našej relácie Pacient, lekár, vedec, keďže ste prišli so spojením týchto slov. Nemal by byť ale pacient na konci? Mohol by samozrejme byť aj na konci, ale nie je to správne umiestnenie, kde teda si naozaj zaslúži byť. My sme vychádzali z toho, keďže ako nadácia Výskum rakoviny sme mali akcie, ktoré súviseli so Svetovým dňom proti rakovine a heslo bolo, že nie je to mimo nás. To znamená, že každý sa má zaangažovať do toho, aby vlastne ten život pacientov a aj samotná liečba, aby vlastne to bolo kvalitné, aby dostávali pacienti to, čo potrebujú. Ale nám ako vedcom vychádza z toho, že všetky lieky, ktoré sa podávajú pacientov, sa najprv vyskúmajú. Na začiatku je tá veda. Výsledky tej vedy sa dajú do rúk lekárom. Optimálne je, keď lekári s vedcami spolupracujú, lebo jedni sú prírodovedci, druhí sú lekári a každý vie to svoje, ale optimálne, keď je to spolu dokopy. A až ten výsledný produkt vlastne sa podá pacientovi. Pacient má byť v strede, on je centrom toho diania, kvôli tomu sa to robí, ale graficky, keď sme to chceli znázorniť, nám nakoniec toho vyšiel trojuholník, takže tá dôležitosť toho pacienta je znázornená tým, že je na vrchole toho trojuholníka. Vy stojíte aj za myšlienkou projektu CECOR. O aký projekt ide? Tak CECOR je to vlastne skratka pre Centrum komplexnej onkologickej rehabilitácie. A je to vlastne idea, ktorá vznikla na pôde nadácie Výskum rakoviny s tým, že treba sa venovať aj tzv. Integratívnej onkológii. To znamená, že kde nie je to len podávanie liečiv, ale má ten pacient byť liečený komplexne. Aby to bolo ideálne, tak je dobré, aby pacient túto liečbu, alebo túto podporu nedostával len v nemocnici, ale aby to bolo aj v inom prostredí, kde sa môže cítiť lepšie. A keďže onkologickí pacienti majú aj zo zákona právo absolvovať kúpeľnú liečbu, tak toto sme videli ako veľmi zaujímavú možnosť. Navyše, v tom čase sa aktivovala aj boli aktivity na
pre transformáciu hnedouholného regiónu Horná Nitra, kde teda sú kúpele Bojnice. A vyšlo nám to akože dobrá príležitosť, kde sme oslovili Bojnice kúpele a vlastne podpísalo sa memorandum medzi 4 univerzitami Slovenska, Bojnicami kúpele, nadáciou výskum rakoviny a najväčším ústavom Slovenskej akadémie vied biomedicínskym centrom, s tým, že v oblasti rehabilitácie budú spolupracovať. Cieľom toho je vlastne dosiahnuť lepšiu kvalitu toho, čo tak či tak tie kúpele robia. To znamená, že zlepšiť fyzickú aktivitu onkologických pacientov, lebo sú dáta, ktoré hovoria o tom, že onkologickí pacienti, pokiaľ sú v dobe fyzickej kondícii, tak aj lepšie znášajú tú samotnú liečbu, sú aj lepšie výsledky, na to je veľa dát. Potom je aj dôležité to, aké je stravovanie, lebo na Slovensku máme teda až po Maďarsku sme tí, ktorí majú najväčší počet nádorov hrubého čreva, takže toto zrejme súvisí aj so stravovaním. Ale potom je aj to, čo teraz už kúpele, ktoré majú onkologických pacientov, musia mať a majú teda psychológa, s tým, že ten pacient, samozrejme, keď on sa mu oznámi tá diagnóza, tak jemu sa svojím spôsobom zrúti svet a tá podpora psychologická je veľmi dôležitá. Preto sme sa rozhodli, že teda takýmto spôsobom, keď by sme to zorganizovali, pričom sa teda zapojili najvýznamnejšie univerzity, ktoré máme na Slovensku a najväčší ústav Slovenskej akadémie vied, že toto by malo byť správne riešenie. Vaši kolegovia na vás prezradili, že trpíte diagnózou workoholizmus a že chodievate neskoro spať. Je to pravda? To bolo dávno, to už snaží sa polepšiť. Myslím si, že to už preháňajú, nie je to celkom tak, ale to, že čas, kedy sa cez deň niečo deje, je veľmi dôležitý. Máte aj také príklady sú, že je veľmi dôležité, že či sa lieči presne podľa len hodín, alebo podľa toho, aký je vlastne individuálny ten vlastne status biologicky toho samotného pacienta. Volá sa to, že cirkadiálne rytmy. A sú experimenty, ktoré ukazujú o tom, že ak sa niečo deje napríklad v experimentále so zvieratami, tak že či je to ráno alebo večer, je obrovský rozdiel. Na to je veľa údajov a to, že tá životospráva sa má dodržiavať, je veľmi dôležité. No, my sa tejto téme budeme teraz venovať aj v našej prevencii a potom sa vrátime späť a budeme pokračovať v rozhovore s pánom doktorom. V prevencii onkologických ochorení rozlišujeme niekoľko foriem. Prvá skupina opatrení súvisí so životným štýlom, druhá s environmentálnymi faktormi. Najdôležitejším rizikovým faktorom, ktorý sa spája s diagnózou až u tretiny zhubných nádorov, zostáva fajčenie. Okrem karcinómu pľúc bol vzťah k fajčeniu preukázaný aj pri nádoroch hlavy a krku, pažeráka, pečene, pankreasu a viacerých ďalších. Preto je dôležité nezačínať fajčiť a ak fajčíte, snažte sa prestať. Ďalším odporúčaním je zdravá strava. Zistená bola súvislosť medzi obsahom tuku a karcinómom prostaty, vysokou spotrebou červeného mäsa a spracovaných mäsových výrobkov a zvýšeným rizikom rakoviny hrubého čreva. Odporúča sa konzumácia vyváženej stravy, dávať prednosť chudému mäsu a najmä obmedziť výrobky z červeného mäsa. Je potrebné obmedziť spotrebu alkoholu, keďže jeho nadmerná konzumácia je spojená s vyšším rizikom vzniku niektorých typov rakoviny, u žien aj karcinómu prsníka. Približne 5% úmrtí na zhubné nádory ide na vrúb nízkej fyzickej aktivity v dôsledku sedavého spôsobu života. Pán doktor, na čom aktuálne pracujete? Tak ja vlastne som skončil pred 6 rokmi svoje 8-ročné riaditeľovanie a viac menej som prešiel do tej sféry po vzore bývalého riaditeľa akademika Ujhaziho, ktorý sa dlhé roky staral o časopis Neoplazma. Je to teda jeden z najlepších vedeckých časopisov na Slovensku. No a už teda ešte predtým, než som bol riaditeľ, ale aj počas riaditeľovania som považoval za dôležité, aby teda časopis rástol, aby teda sa skvalitňoval. No a po jeho odstúpení, teda odišiel v 94 rokoch z aktívnej činnosti,
tak po jeho odchode som vlastne nastúpil do redakcie a starám sa vlastne o ten aj technický background. Momentálne, keď už teda odišiel, tak som aj ten, ktorý sa pozerá na tie články a musí ich prečítať a nejakým spôsobom zhodnotiť a odporučiť. Ako bývalý riaditeľ využívate svoje organizačné schopnosti aj naďalej? Viem, že organizujete konferencie. V podstate konferencie sme vždy organizovali aj v spolupráci s nadáciou výskumu rakoviny, teda ako aj člen správnej rady, tak sme mali túto možnosť spoločného postupu. A bolo to vždycky také, aj svojím spôsobom jednoduchšie, že tá nadácia, keď urobila nejakú tú konferenciu, mala šancu si pozvať aj ľudí, ktorí nie celkom presne robili v tej oblasti, ale boli napríklad v príbuznej oblasti, napríklad zo psychológie. Mali sme teda šancu pozvať nominanta na Nobelovú cenu profesora Enrighta, alebo pána profesora Krevenu, to je z viedenskej Allgemeine Krankenhaus z Medicínskej univerzity, to je vlastne fyziater a venuje sa teda cvičeniu u onkologických pacientov. Dokonca ten má aj také články, že je taká diagnóza mnohopočetným myelom, to je vlastne ochorenie krvi. A pritom sú problémy samozrejme s kostiami a tak, ale aj s týmito pacientami sa dá cvičiť a má on skúsenosti s tým, že je to teda vhodné a aj títo pacienti môžu cvičiť tak, ako sa odporúča aj všetkým ostatným. Je náročné získať takéto osobnosti, aby prišli na Slovensko? Vo svojej podstate je to teraz problém v zmysle, že konferencie je veľmi veľa, ale pokiaľ je tak, že viete stavať na tom historickom backgrounde, to znamená konferencie, ktoré my sme začali o integratívnej onkológii niekedy v 2015, snažíme sa v podstate každý rok, takže tí ľudia odpovedajú častokrát pozitívnym spôsobom, že príjmu to pozvanie, pokiaľ ich to teda zaujíme. Áno. Čo sa týka pacientov, ľudí, tým sa teraz budeme venovať, pretože nás čaká naša poradňa. Ale ja sa vám teraz chcem, pán doktor, poďakovať za váš čas, že sme sa mohli stretnúť a držím vám palce pri vašej ďalšej práci. Všetko dobré, nech sa vám darí. Dovidenia. Dobrý deň, odpovedzme si dnes na ďalšiu z vašich otázok. Čo je to stagingové a restagingové vyšetrenie? Na to, aby sme pacientovi vylúčili alebo potvrdili nádorové ochorenie, vo väčšine prípadov vyžadujeme histologizáciu. To znamená odobratie vzorky tkaniva s jeho vyšetrením pod mikroskopom. Na základe tohto výsledku potom lekár špecialista určí, aké vyšetrenia by mal pacient absolvovať, aby sme popísali rozsah jeho nádorovej choroby alebo určili klinické štádium ochorenia. Súbor týchto vyšetrení, ktoré nás vedú k určeniu klinického štádia, sa nazývajú stagingové vyšetrenia. Tieto vyšetrenia sú špecifické alebo špeciálne pre daný typ rakoviny alebo pre danú lokalitu, v ktorej sa rakovina nachádza. Pokiaľ tie isté vyšetrenia použijeme po absolvovanej onkologickej liečbe alebo ak máme podozrenie, že sa ochorenie vrátilo, nazývame ich restagingové. Na vaše ďalšie otázky čaká pán doktor Lukačko na webe nvr.sk a odpovie na ne nielen v rámci našej relácie. Naša misia pre dnešok sa naplnila. Dovidenia na budúce. Zdravím vás, priatelia. Viete o tom, že každá druhá rakovina je vlastný gól do vlastnej brány a 45% rakoviny je možno včas predísť správnou prevenciou a diagnostikou. Preto poďme spolu povzbudiť našich mladých vedcov, výskumníkov a onkológov na stránku nvr.sk, lebo dnešný výskum je zajtrajšia liečba. Buďte zdraví, priatelia.